sme dostali telefonát, že by sme mali vypimpovať jeden vláčik. Došli sme prekvapiť nášho kamaráta, ešte o nás nevie, zaklopeme mu presne na kúpečko. Mám tu so sebou aj technika, vypichneme nejaké drobnosti, opravíme to. Sme pred jeho kúpečkom, zaklopeme a uvidíme, aká bude reakcia. Serus! Došli sme ti vypimpovať, káro! Šťastie, že si nám zavolal do toho. Mladšie aj mne, mne sa to kúpečko už 15 rokov mám, rozpadá sa mi, nič tu nefunguje. Ako nechápem, ako to máš ísť kamo. Do konca stanice ti ho tak vypumpujeme. Chlapče, tak ty dúfam, že to stále na to. Poď donútra. Chlapčo, už ti kúpil, donútra. Takže ja by som ti povedal, Bráško, že všetko sme ti tu spravili. Sú tu nové 15-palcové chromované poličky. 35-palcové LCD zrkadlo. Počkaj. Aby som vypichol. Vypimpovali sme ti toto, čalujeme kreslá, chlapče s grafitovým potierom. Ty vole! A v neposlednom rade, keďže máš rád more, dali sme ti tu zabudované akvárko, do ktorého si môžeš dať tvoje najobľúbenejšie neonky. Aby som nezabudol, náš najlepší maliar si na tvoje akvárko Elbrasom vyril tvoje meno. Ďalšia vec, ktorá tu je, Bračko, je toto LCD ovládanie kúrenia, chromovaný svetlý koš, do ktorého sme ti dali aj recyklované smeti z Ameriky. To si vychytal, brácho! Hej! Ešte tu máme zo pár vychytaviek. Dali sme ti tu, Bráško, citlivú ručnú brzdu, aby si sa mohol na tom parkovisku v tvojom neighborhoode učiť drifty. Chlapče, tak tu ideme hneď vyskúšať, Igoko.